Slnko, dážď a mráz ničia plechové strechy každý deň. Ak kov neochránite včas, vaša strecha sa zmení na hrdzavé sito, ktoré už bude neskoro zachraňovať. Vyvinuli sme komplexnú, kvalitnú renováciu strechy s ochranou až na 15 rokov. Prvý dôležitý krok – dôkladné čistenie a odmasťovanie plechu. Neutralizácia aktívnej hrdze špeciálnym prípravkom, aby nenarušila novú farbu. Toto je základ dlhotrvajúceho náteru. Druhý dôležitý krok – výber materiálu, ktorému sme venovali viac ako 7 rokov testovania. Našli sme ideálnu kombináciu antikoróznej ochrany, ktorá sa používa aj na lodiach vystavených neustálemu kontaktu s morskou vodou. Výrobca garantuje životnosť takéhoto náteru až 15 rokov. To svedčí o jeho spoľahlivosti. A my si stojíme za vysokou kvalitou našej práce, vďaka čomu vaša plechová strecha získa maximálnu ochranu. Na našom webe nájdete kalkulačku aktuálnych cien. Hneď si môžete vypočítať cenu natierania vašej strechy. Ceny sú dostupné pre každého, preto ich neskrývame. Pripravili sme tiež podrobnú stránku o natieraní striech, kde nájdete všetky potrebné informácie bez zbytočných komplikácií a zahmlievania. Všetko jasne, čestne a zrozumiteľne. Kliknite na odkaz v popise a prečítajte si užitočné informácie, ktoré sme pre vás pripravovali viac ako 7 rokov.